Aj v úvode. Smith a jeho čári mári s loptou zad, ale ani on s jeho pokusom nijak neuchvátil divákov, uchvátili, ale... Nádherná akcia! A Smith... Patrať v tejto sezóne, kedy naposledy Handlová prehrala takýmto vysokým rozdielom s bodov pre Dylana Frya. A je to najvyšší náskok Spišskej v zápase v druhom polčase a začína to domáci muž padať. Ale Smith, rýchla kľúčka na páleník. Next Gen odskakuje na rozdiel 4. Smith ale poľahky. Stále ešte dosť času v druhej štvrtine. Smith ide stredom. Ale aj tak obrovská energia, podanie na Alfreda Holinca. A čo Smith? Padnec iba na jednej trojke, toto bola už 21. nepresná strela z diaľky. Továrnová už ale 5 legionárov sú v stave. Smith. Pomoc spoluhráčov Clona Dragoviča. Smith pôjde sám do koša. Pekne sa dostal až k obruči. A už ich nič nebráni v tom, aby zápas doviedli do víťazného konca. Smith, ťažká trojka, dáva. Výborná obrana, musím uznať. Natiahnutie z adres. Výborný crossover od Smitha. Ďalšia trojka! Vyhrávajú s lídrom tabulky. V tretej štvrtine o bodov 16, ale teraz sa to zrejme bude trošičku menej delegácia na strane Levíc a Smith začal strácať so svojím súperom. Davis Smith. Lášnicová rozohrávka cez Dragoviča. Napojený Davis Smith, ktorý sa rúti pod kôž a ten... Ale nepresne, Smith, o čo si presne. Hostia teraz bráňa s veľkou vervou, ale dostávajú trojku. Smith štartovala. Smithové otočky, Gutta. Za 2 body pre Lučenec. Smith, Handlovej, Kneževičova trojka. Smith doskočil pod košom a hneď aj páli za 2 body. No zatiaľ Handlová bráni príliš aktívne a nevychádza je to. Opäť to bola obruč, ktorá zastavila loptu a dopredu trieli Smith, iba po obruči. Smith na opačnej strane, zakončenie za 3. Povedzme zazmetkovať a nepremeniť trestný hod. Útočí domáca Handlová. Pekná prihrávka na môžu prehrať už len vlastnou chybou. Smith za zovretia Milana Žiaka. Podáva výborný výkon v druhom polčase. Pekná prihrávka na Petra. Benjamin 16 bodov na konte. Aktuálne má Benjamin na konte viac bodov ako je odohratých minút. Veľmi pekne reaguje, že nevozia sa odtiaľ do víťazstva, povedzme to tak pravidelne. To bol prikrátky. Dobrá obrana Handlovej. Timeout na Miloševiča zafungoval. Nehádzali zatiaľ žiadnu šesku v dnešnom dueli. To je taktiež samozrejme o tom, že Svit dobre funguje v rámci No, úvod do druhého polčasu slušný od hostí. Najmä smerom dozadu a aj smerom dopredu, lebo veľmi ťažká prihrávka aktuálne, ale predsa len Handlová dokázala udržať. To nebude chcieť príliš dopustiť, ale teraz Jalen Benjamin to zobral na seba. Neúplne som presvedčený, že to bolo najlepšie riešenie. A Davis Handlovej sa doposiaľ stalo v rámci tejto sezóny iba 2-krát za korigovaním tohto duelu. Ťažký pokus za 2 body, ale na doskoku Davis mi zafungoval a toto je kôž s faulom. 6 minút pred koncom 4. štvrtiny. A toto je... To nebude viesť ani